Tak takáto búrlivá atmosféra ovládla sálu Banskobystrického gymnázia Andreja Sládkoviča, kde sa v 1. decembrové predpoludnie konali otvorené majstrovstvá školy v halovom veslovaní. Na slovenské pomery ešte tak povediac nový šport, ako môžeme vidieť, študentov zaujal, a to ako v hľadisku, tak i na súťažnom pódiu, čo malo samozrejme dobrú odozvu aj u zväzových činovníkov tejto mladej športovej disciplíny. Do otvorených majstrovstiev gymnázia Andreja Sládkoviča v halovom veslovaní sa premiérovo prihlásilo 31 štvorčlenných družstiev, prevažne z Banskej Bystrice. Zasúťažiť si však prišli aj jedni cespolní, ktorými boli študenti z Kysuckého Nového Mesta. Na štvorčlenné posádky čakala celkovo 3200 metrov dlhá trať. Súťažiaci sa striedali po 400-metrových úsekoch, ktoré im dali riadne do tela. Práve si dovesloval, vyzerá, že máš toho plné zuby, takže dosť náročné. Bolo riadne náročné. Nevládzem nič. Bol nejaký tréning pred súťažou? Nie, žiadny. Vôbec nič, len sme trénovali. Len vlastne táto súťaž, nič viac. Dneska si teda vesloval na takomto trenážeri prvýkrát? Áno, prvýkrát som na tom. Úplne. Čo dostalo najviac zabrať? Nohy. No. Ruky, dýchanie? To... A všetko, nevládzem. Dosť už nevládzem nič ani hovoriť. Keďže išlo o súťaž škôl, v ovzduši sa nedala prehliadnuť atmosféra tradičnej školskej rivality. Tá sa pozitívne odrazila na dosiahnutých výkonoch, no zároveň aj prebudila záujem o halové veslovanie v radoch teraz ešte nesúťažiacich študentov. Teraz mám na vízie veľmi veľké, že množstvo študentov začína prejavovať záujem. Už sa chodia pýtať, že kedy, ako, kde, ako, čiže budeme hľadať možnosť, aby tí trenáři, lebo na našej škole určite čím najviac, aby sme my boli sebestační aj v organizovaní vlastnej súťaže. Hardware, software, tabula, všetko, uvidíme, čo z toho bude. Čo sa týka jednotlivých výkonov, ktoré tu dnes predviedli, študenti boli dobré, solidné alebo veľmi dobré? Si myslím, že fantastické výkony boli všetky, lebo kto to neskúsil, tak nevie. Najmä čo to je tá 400. 2x400 metrov ide skutočne na kyslíkový dlh, kedy človek ide na zástavu srdca doslova. Ale tento výkon, čo bolo predposledné teraz kolo, kde boli tí plotníci, kukovia, aj tí borci z obchodnej akadémie, to bol fantastický výkon. V podstate dve družstvá šli pod najlepší výkon na Slovensku v súčasnosti. Pri najhodnotnejších výkonoch išli súťažiaci naozaj na kyslíkový dlh a tak nečudo, že po dojazde, kde rozhodovala jedna jediná sekunda, finišmen víťazného družstva ledva lapal po dychu. Čo hovoríte vy na výkon vášho finišmena? No, ďakujem za to svojmu tímu, publiku a vlastne celej organizácii, že nás riadne vyjecovali a dali sme fakt neskutočný výkon. Tých 3200 metrov na takomto trenážeri dá zabrať 4 ľuďom? No, jasné. Je to riadne vyčerpávajúce, ale ten pocit proste stojí tu za to. Vyzerá, že už má nejaké slova pre nás aj finišmen, takže čo nám povieš po dojazde do cieľa? Ďakujem publiku. To je všetko. To bol 5. člen. To bol paráda. Nič viac. Na záver ešte trochu štatistiky. Víťazmi otvorených majstrovstiev gymnázia Andreja Sládkoviča v halovom veslovaní sa stali domáci študenti, ktorí časom 9 minút 54 sekúnd vytvorili aj nový slovenský rekord na 3200 metrov dlhej trati. Spomenúť však treba aj výkon družstva z obchodnej akadémie rovnako z Banskej Bystrice, ktoré za víťazmi zaostalo len o 1 sekundu.